Rezeň, pečené stehná, rebierka, steak, šunka. No a určite by ste ma vedeli doplniť, menovať ďalšie vaše obľúbené mäsité jedlá. Prečo sú v našej strave a pre našu výživu dôležité? Akú úlohu zohráva mäso v stravovaní a vo výžive? O tom bude hovoriť lekár Marián Faktor v nasledujúcich minútkach o zdraví. Je 7 hodín 35 minút. Minútky o zdraví. Milí poslucháči, keď hovoríme o stravovaní, jednou z aktuálnych otázok je zastúpenie mäsa vo výžive. V snahe stravovať sa zdravo sa dnes mnohí ľudia obracajú k vegetariánstvu, surovej strave či iným alternatívnym formám stravovania. Internet je plný argumentov na podporu jedného alebo druhého smeru. Často však bez toho, aby sa venovali aj rizikám, ktoré z tohoto vyplývajú. Slovo lekárov a odborníkov na výživu však v spleti týchto informácií často zaniká. Pozrime sa dnes na to ešte z trochu iného pohľadu. Čo o tom hovorí Biblia? V knihe Exodus sa napríklad píše: Predvečer budete jesť mäso a ráno sa nasítite chlebom. Dnes už vieme aj to, že chlieb je vďaka svojmu zloženiu nositeľom energie a preto by sa mal jesť ráno. Mäso má naopak nižšiu energetickú hodnotu a je vhodnou stravou na predvečer. Nie však už pred spaním, keďže je ťažšie stráviteľné. Mäso je jedinečným zdrojom plnohodnotných bielkovín, ktoré sa v rastlinných zdrojoch nenachádzajú. Preto sa jeho úplné vylúčenie zo stravy neodporúča. Najmenej v období rastu a dospievania, tehotenstva či dojčenia, kedy môže výpadok týchto bielkovín spôsobiť vážne vývojové poruchy. Okrem iného, mäso obsahuje aj veľa vitamínov a železa, ktorého využiteľnosť v organizme je podstatne vyššia ako z rastlinných zdrojov. Je však dostatočné, aby živočíšne bielkoviny tvorili 20 až 30 % stravy. Viac telo spracovať nedokáže. Biblia nám hovorí aj to, aké druhy mäsa je vhodné konzumovať. Je to hovädzí dobytok, kozy, ovce a ryby. Naopak neodporúča sa jesť bravčové mäso a úplný zákaz sa vzťahuje na tuky a krv. Biblia nám dokonca odporúča aj spôsob prípravy jedál. Tradičnou prípravou všetkých pokrmov, nielen mäsa, je varenie a pečenie. Surové sa konzumuje v prvom rade ovocie a zelenina. Ak si to porovnáme s našou tradičnou stravou, kde prevažuje bravčové mäso, masné jedlá s vysokým obsahom tukov, údené výrobky, príležitostné zabíjačkové špeciality či nedostatok surovej zeleniny či rýb, máme sa nad čím zamyslieť. Práve nadmerná konzumácia týchto produktov je totiž príčinou zvýšeného cholesterolu, obezity, cukrovky a ďalších ochorení, ktorými na Slovensku trpí stále viac ľudí. Treba povedať, že aj keď v biblických časoch nemali toľko poznatkov o zložení stravy a jej vplyvu na fungovanie ľudského organizmu, mnohé poznatky, ktoré dnes s hrdosťou objavujeme, majú svoje korene práve v Svätom písme. Nie je preto márne zamyslieť sa nad tým, čo nám hovorí. A zároveň viac počúvať odborníkov, ktorí hovoria, že pestrá a vyvážená strava s vysokým zastúpením ovocia, zeleniny, strukovín, rýb a celozrnných výrobkov je pre zdravý život človeka najvhodnejšia. A na záver ešte jeden citát, ktorý hovorí za všetko. Všetko, čo sa hýbe a žije, nech je vám pokrmom. A keďže som vám dal aj zelené byliny, dal som vám všetko. Minútky o zdraví.